Takže jo na pod lidí, já vás vítám u mojho dalšího let's playa na hru Shades and Fidget. Takže môžeme sa pustiť do točení. Sme na Brazilovi, na svete 5. Pozrieme zbrojernú, kde ako nič nemáme, pozrieme čaroobchod, kde máme elik na inteligenciu, ale ten nám je na dve veci. Máme tu nejaký luk a stále je Oktoberfest. Ale nám je zbraň. Takže z tohto pozrieme poštu. A pozrieme cechovný súboj. Prihlasíme sa do bojov. A tuto skúsime podzemko. Skúsim sa trošku vyexpiť. Vás nedám. Mať goldy na epic event. Skúsime raz veš a raz normálne podzem, takže ten bar. Ten keby zobral vac, tak je dole pekne, no. A cez Ne, neviem, je to silné, títo tri pšáni. Takže teraz môžeme ešte skúsiť neklidná duše, čo je obratnosť inteligent. Takže to nie tiež nič. Skúsime arenku, ktorú sme vyhrali. A presunieme sa na ďalší účet, len tu si dám questík na svet 11. Pozrieme zbrojernú, kde nám toto padlo, ale to nekúpim. Čaroobchod, elik na silu. To nepotrebujem, ale nechám si ho. Musíme vyhrať súboje, dobre. Cech, není. Dobre, trošku sme sa vyexpili. A něco do hajzlíku, napríklad tohle. Aká to zberám, to je na nič. Tam padlo na Kunikundu, ktoré je o mnoho lepší. A teraz skúsime podzemkový temného jazda, ktorý má už dlho staré, aby mi mohol padnúť. No ale čo z toho? Asi ho preklikám, no. 4 huby, no. Idem ho preklikať. Keby mi nedal crit. Je dole, yes! Je dole, ale nám padol epic naštěstí. Takže oplatilo sa preklikávať, ale nevadí aspoň něco. Nejaký epic. Ty XP nám dal alebo up a klobúk naštěstí. To nevadí, je to dobré do hajzlíku. Alebo nie je do hajzlíku tu. Alebo si ho nechám? Neviem, asi ne. Dám ho do záchodu. Takže ďalej máme košteného válečníka. Aj toho skúsim. Posledný pokus. Ne, nevadí. Takže podzemko down, nevadí. Tento epic dobrý. Tady si dáme tiež questík. A presunieme sa na ďalšiu postavu na svet 20. Kde máme Petra Sangana. No kde tu asi nič není, no. Humbičky sa pomaly míňajú a elik na inteligenciu, výborne. No nič. Zaokrindlené, videjka, ahoj, čus, super videa, odber, like, a inak promiň, že na nás točíme, nebyl to môj náhle pekný deň, ďakujem, ohodnotím ti postavu,
No. Keby si tu mal epiky, inak je to dobrá postava. Len keby si tam mal epiky, no ale nevadí. Díky a aj tebe hodne štěstí. Takže tuto. No nemám loady, ani ja, tak to si moje nechám. Toto dáme do štěstí. Fú, tá pozícia, sme sa zhoršili. Ach. Ja musím na nenálku. Dobre. Takže teraz skúsime. Možno dám také... No. Asi po 10 neklesne. Takže máme na to 4 pokusy. Takže poprvé pán temnot. To by už vážne mohol ísť dole. Takže takto. Trola. To by tiež. To je ešte nižší level, neviem prečo nejde. A veterný elemental. No. Ani jedno. Ešte posledný nám na temnot. Technically. Ešte jeden. No. Aj. Nevadí, ale ten už pôjde na chvíľu dole. Tady si dáme questík nejaký a presunieme sa na ďalšiu postavu na svoj čest. Pozrieme zbrojenú, čo nám dala, asi nič. Čaro obchod aspoň malý jelík. To šlo nám výdrž. Skúsime si niečo prokliknúť. 6. Yes, dobre. Takže ten si nechám, no. Kde pozrieme si? Prehrali sme, nevadí. A tuto... No. A teraz pôjdeme na... Pirát Temnovous. Budeme musieť v prvom rade zvýšiť si... No asi už nič. Takže, Pirát Temnovous. Pekný krát. Ešte jeden. Né. 2249 životov, omg. No. Nič, nevadí. Už. Nebudem tu skúšať hubičky, si nešetrím a presujeme sa na ďalšiu postavu na 3 Nizozemí. Točím 8 minút. A kde mám Pavel nejaký ten kolobúčik a je lepší. Jen ho beru. Uj. A je to lepší. 210 000 dokonca. Což není? Je. A obľadujem, či pre nám nejaký epic. No. 220, no také túto 200, tento predám. Že by sme na ňu mali? Drobné chybe, no to je jedno. Pár drobných už máme, dobre. Tu zbraň a teraz... tu asi už také nič. Pozrieme, dobre. No tí základné 2 aspoň. No, toto už si nechám. Takže pošte asi nič. Tu zmažem rovno. Pozrieme cech. Prehľady sme nevadí. A tady skúsime surového lupiče. Či? Počkať. Podzemí. Vampír. Či? Ne. Termína SF game. No a teraz si pozrieme. Takže napríklad tohle. Takže 10. úroveň zasvietený my máme doli. Kde budeme questu, tady máme.
Odstrašujúci démon. To je tu 66, keď ani na ňo nepomýšľam. Ďalej by sme tu mali mať asi zuživý vlk. 60. A tu je surový lupič. 62, takže na ten vlk. Tak ten vlk. Krík. No. Ne. Škoda. Ešte raz. Tak to je no nič. Takže tu si odklikneme. Toto zruším. Tak, asi už toto bude jeden koniec nášho let's playového dílu na Shades and Fidget. A zatím čus.